Jej novým domovom sa stalo africké safari. A najlepším kamarátom rozkošné levie mláďa. Dnes ráno sa narodil biely lev. Šanca jedna k miliónu. Ale keď z malého miláčika... Má šťastie, máte rád. Všetko budeme robiť spolu. Vyrastie mocný kráľ zvierat. Je príliš veľký, už sa s ním nemôžeš hrávať. Nastane čas... Musí ísť preč. Rozlúčiť sa. Charlie ho predám. Asi mi preskočilo, ale inú možnosť nemáme. Poďme. Rodinná kinopremiéra... Musím ho zachrániť. O riskantnom dobrodružstve... Mieri do rezervácie Timbavati. Potom budeš voľný. A priateľstve silnejšom než všetky pravidlá. Nikdy ťa neopustím. Prisám. Mia a Bielý lev. V piatok o 20:35 na Jojke.